dajcie, a wszystkich do nalady dajcie. Krásny dobrý večer, milí priatelia, milé dámy, milí páni, vážení televízni diváci. Dovolte mi, aby som vás opäť privítal na Ľupianke, kde to stále žije, kde máme fantastických ľudí, skvelú zábavu a plejadu skvelých interpretov, ktorí nás dnes budú baviť. O chvíľočku máme apríl a hneď s 1. aprílom je, čo spojené, Deň bláznov. Keby ste chceli vedieť, tak korene Dňa bláznov siahajú až do starej Indie. Konali sa také slávnosti s názvom holí. Či boli naozaj holí, to už vám neviem zaručiť, ale na tých karnevaloch, na tých festivaloch dostávali ľudia rôzne úlohy. Keď niekto nesplnil tú úlohu, tak bol vyhlásený za blázna. My sa verím, že budeme dnes bláznovsky baviť. A ja mám napríklad blázna môjho suseda, on je polovník. A hovorí, Marečku, na 1. apríla som si trošku vystrelil z našej krčmárky. Tak pán polovník išiel aj s obsom, ráno pekne do krčmičky a už hovorí, pani krčmárka, dve borovičky. A ona hovorí, ale čo, pán polovník, máme ránečko 7 hodín, nejak ste sa rozbeli. Ho, to nie je, jedna borovička je pre mňa a jedna pre psa, pre Rexa. A on hovorí, prosím vás, nerobte si strandu zo mňa, to chcete povedať, že Rexo vypije tú borovičku? Haha, pani krčmárka, ten by vás aj pomiloval. A ona, ale čo si robíte srandu? No poďte sem do komory, ja vám to predvedem. Tak pani krčmárka samozrejme súhlasila, prišla do komory a hovorí, tak sa trošku prehniť. Tak pani krčmárka sa pekne prehla a už polovník hovorí Rexovi, Rexo, vyskoč. Rexo, nič. Rexo, vyskoč. Rexo, znova nič. Tak polovník si dal dole nohavice a hovorí, Rexo, tak ešte raz ti to ukážem, ale keď to nebudeš vedieť, tak ťa dám odstreliť. Priatelia, tak takéto vtipné príhody sa stávajú aj na 1. apríla a máme tu z úvodu skvelú kapelu, ktorá nás bude baviť. Veľký potlesk, prichádza Akcent Live!